Ráden Werfenstein prigotoviť baju. Tankové dni Laugaricio a deň s pozemnými silami. Dokonalá realita, dobová vojenská technika. Boje na zemi, súboje vo vzduchu. Ukážka našich moderných ozbrojených síl. Prach z tankových pásov a vôňa leteckého benzínu. Druhá svetová vojna aj stredoveký rytieri. Trenčianske Stankovce 29. júna. Príď, ak sa nebojíš.